mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni ale, tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň pri počúvaní ďalšieho podcastu Televízie JOJ, podcast 24. Vítam vás, moje meno je Rastislav Stríško, som redaktor hlavného spravodajstva Televízie JOJ a dnešnou témou bude to, čo rezonuje vo verejnosti už naozaj niekoľko dní, možno už týždňov, a to je nahrávka, ktorú analýzu tejto nahrávky zverejnil prezident policajného zboru, a táto nahrávka hovorí údajne o tom, akým spôsobom majú byť manipulovaní svedkovia v závažných veciach, pre ktoré sú stíhaní špičkoví predstavitelia polície, ktorí boli nominantmi z bývalej vlády. No a túto analýzu pokúsime urobiť aj my, lebo televízia ju získala. Túto nahrávku, kompletnú, celú, má viac ako hodinu a pol. A na túto analýzu som si do štúdia pozval svojho hostia. Ním je bývalý policajný vyšetrovateľ, dlhoročný špecialista na trestné konania a v súčasnosti taktiež dlhé roky už trestný advokát, pán Peter Vačok. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Som rád, že ste prišli práve preto, lebo k tejto nahrávke, ak by niekto mohol povedať, akým spôsobom funguje polícia, akým spôsobom fungujú vyšetrovatelia naozaj závažných zločinov, aj tých korupčných, tak to ste práve vy. Povedzte mi v krátkosti vo vašej minulosti, čomu ste sa venovali, keď ste ešte boli policajtom. Tak začal som ako vyšetrovateľ Krajského úradu vyšetrovania. Pracoval som nejakú dobu aj na ministerstve vnútra, na správe vyšetrovania, čo bol vtedy strop vyšetrovania. A pracoval som asi 5 rokov ako zástupca Krajského úradu vyšetrovania, ktorý bol trošku iný systém. Vyšetrovatelia boli rigorózne oddelení od operatívnej zložky a po nástupe za ministra vnútra išlo o inžiniera alebo doktora Palku, jeho titul presne už nepoznám, tak došlo k spojeniu vyšetrovačky s kriminálnou políciou, čo ja nepovažujem za šťastné. V podstate operatíva si robila v teréne, tie svoje získavala, dávala to vyšetrovateľovi a on bol nezávislý, samostatný, bez nich a robil si svoje prípady dovtedy. Dovtedy operatívno-patracia zložka, teda kriminálna polícia, to je spravodajská súčasť ministerstva vnútra a orgány činné v trestnom konaní, to sú de facto policajní sudcovia, ktorí zodpovedajú za dokazovanie v trestnom konaní. Dobre, a to sa zlúčilo potom a teraz je to všetko na jednom. Je to v podstate na jednej chodbe a ja si myslím, že práve aj čo momentálne rezonujú vážne problémy. Každý deň to počúvame, že ide o vojnu policajtov a tak ďalej. Tvrdím, že to nastalo aj kvôli tomu, že kriminálna polícia sa mocnila v podstate inštitútov orgánov činných v trestnom konaní a nie je to dobré. A práve toto je téma dnešného podcastu, nahrávky, lebo tu obsah tej nahrávky alebo analýzu, aby sme boli presnejší, zverejnil prezident policajného zboru práve preto, lebo údajne tak reagoval na opozičnú stranu Smer, ktorá tvrdí, že polícia, keď stíha vrcholových predstaviteľov štátnych orgánov, polície a ďalších pre korupciu a závažnú korupciu a pre údajne ukradnutý štát, ako to nazýva, teda, no tak je to vojna v polícii a taktiež aj v prokuratúre. No, v každom prípade je dôležité, aby sme si najprv tú nahrávku pustili, ako som povedal, televízia ju túto nahrávku získala a teraz my urobíme tú analýzu. Pokúsime sa urobiť analýzu tejto nahrávky a ako by tá analýza podľa vyšetrovateľa naozaj mala vyzerať a či nám to, čo prezident policajného zboru ukázal, či sa to dá vnímať ako analýzu, lebo bola k tomu výhrada aj samotného sudca pre prípravného konania, ktorý bral dve osoby obvinené práve v súvislosti s týmto do väzby a nevyhoval žiadosti prokurátora a sú stíhaní na slobode. Takže najprv si pustíme tú začiatočnú časť a nahrávky. Viem konkrétne osobu, ktorá všetko teraz domuje z tej druhej strany,
aby sa otočili všetky veci, aby sa otočili všetky konania. Ona to krásny rozpočet stanovili a je za mnou tak myslím, že nie. Sú dve metódy. Ako pastu napríklad, že či niečo nepustíš, tým pádom, že bol zadržený v USB alebo niečo, alebo rovné pekne prídu za tebou pomočiť peniaze. Pustí na týchto. A hlavné mená. Matovič, Mikulec, tento. Lipšit. Všetci títo dve tí mám novinárov vypravení. Žilinka. Ale kto je novinárov? No, tak ale akože vieš, tak zaplatia sa, čo ja viem. Za mňa môžu to nejaký milión dajú, niečo poviem. Tento človek napriamo komunikuje s Žilinkom, napriamo komunikuje s Kostom, napriamo komunikuje s Kalinským. Mali stanovisko, ne? Nie. Napriamo komunikuje s Terezím Jejtonom Sisky, ktorý znamená totálne skáče podľa Kostom Šulinského. Totálne, o všetkom vie. A tak je už dohodnutý, že keď niekoho takto nalomia, že Žilinka dohodne, že práve to nie, že on sa sám dohodne súdcov, tak je to prokurátorom Debrine, aby sa dalo tie skonanie. Ale generálka by to potom robila? Nie, ale že on si vyrobil proste. No ale to už je krajská prokurátora, však to, čo mne tam robia, ten Poprad je No a tento človek normálne má nejaký ľudí na inšpekcii, tak ja som z tej inšpekcie ja si neviem, ktorá strana je dobrá, alebo ktorá je zlá. Má oblúku, čo tam musí mať. Môže byť a to ma trošku napadlo, že tým pádom ono, že aj na seba by som zabil jednu, teda dve muchy jednou ranou, že rovno nebudú vedieť ani za mnou tak pri, že čo myslím, lebo teraz číslo jedna je slobodník, že idú na to pomaličku, čo pokúsku. Čiže slobodníka, že chcú totálne, že do a za čo by ho akože zadržali, alebo čo by, aký skutok by dal, alebo čo vieš? No hoci to taký, ako som napríklad ja, že by vedel na to povedať. Mimo toho, čo sa teraz deje a automaticky... Vieš, oni nevedia, že či on sa niekde priznal... Takže toto by asi stačilo na začiatok. Padli tam dôležité mená, len pre upresnenie. Peter Petrov je ten, ktorý túto nahrávku vyhotovil a o tejto údajnej korupcii a ohýbania svedkov, nahovania svedkov na zmenu výpovede, ktorí vypovedajú proti bývalému prezidentovi polície pánovi Gašparovi, proti nitrianskom podnikateľu Bederovi, proti svedčili v prípade bývalého špeciálneho prokurátora Kovačika. Takže to je Peter Petrov, tento nahral s bývalým vyšetrovateľom Náky, ten práve hovorí o tom, že sú tie peniaze na uplacanie takýchto svedkov a je v tom zaťahnutý aj samotný generálny prokurátor Žilinka. To je tá strana, ktorá má údajne vplývať na svedkov, aby zmenili svoje výpovede a také konania, ktoré sú teraz vo verejnosti prezentované už dlhé niekoľko rokov, tak aby boli zmenené. Ako vy vnímate túto nahrávku najskôr? Úvodom musím však povedať, že treba si uvedomiť, aká je zákonná úprava. Zákonná úprava je taká, jasne stanovuje trestný poriadok, kto má prístup do vyšetrovacieho spisu, kto môže čerpať z obsahu vyšetrovacieho spisu. Bohužiaľ, musím byť kritický aj vo väzbe na policajného prezidenta. On nie je orgán činný v trestnom konaní a je veľmi nesprávne, ak sa z nejakej živej veci, z vyšetrovania, takýmto spôsobom niečo zverejňuje. Aj keď tam je povedané, že mu to umožnil vyšetrovateľ. Podľa mňa pochybil aj vyšetrovateľ, pretože vyšetrovateľ, ešte raz hovorím, zákon mu jasne umožňuje, komu môže sprístupniť vyšetrovací spis. Toto je flagrantné porušenie zákona a podľa mňa to polarizuje spoločnosť, nie len odbornú, ale aj laickú. To len na úvod. Čo sa týka nejakej nahrávky, analýzy, tak samozrejme, že výstupy z informačno-technických prostriedkov sú využívané a dneska dosť veľkej miere pri závažnej kriminalite. Ale treba si položiť otázku, čo je analýza nejakého výstupu ITP prostriedku. Inak to môže analyzovať vyšetrovateľ, inak prokurátor a samozrejme, pokiaľ je takáto nahrávka alebo takýto výstup ITP súčasťou dôkazov a je možné ich použiť, pretože boli vytvorené v súlade so zákonom, tak si tú analýzu urobí sudca. Analýza nahrávky
vyšetrovateľa, policajného prezidenta je absolútne nezáväzná. Videli ste vy tú tlačovú konferenciu pána prezidenta polície, ktorý zverejnil a ukázal, že tu je nejaký text, bol to taký slide, kde bolo napísané niečo parafrazované z tohto rozhovoru, ktorý si teraz púšťame. Povedal, že je to analytický prepis alebo analýza zachytenej nahrávky. Videli ste vy analýzu, keď ju prezident takto ukázal, že to bola analýza? Ja som videl tú tlačovú besedu. To bolo zverejnené aj na internete. Mal som možnosť si to pozrieť a tvrdím to, čo som už povedal, že to považujem za úplne scestné, že takýmto spôsobom sa vôbec ten výstup nejakej ITP prostriedku zverejňuje, a že ho už dokonca zverejňuje osoba, ktorá nie je orgánom činným v trestnom konaní. Ja k tomu nemám čo uviesť. Dobre, tak zastavme sa aj pred osoba, ktorá nie je orgánom činným v trestnom konaní. Teraz máte na mysli prezidenta policajného zboru. Jednou dvoma vetami. Prečo prezident polície nie je orgán činný v trestnom konaní? No, prezident policajného zboru má vytvárať podmienky pre orgány činné v trestnom konaní. To znamená, aby takéto orgány mohli dokumentovať, vyšetrovať, čiže sú zodpovedné v zmysle trestného poriadku za realizáciu konkrétnej trestnej činnosti. A policajný prezident je štatutár, ktorý má zabezpečovať a vytvárať podmienky pre túto činnosť. A on sám sa nemôže podieľať na vyšetrovaní konkrétneho niektorého prípadu. Ešte raz hovorím, vytvára len podmienky. Takže on je manažér tejto organizácie, ktorá má fungovať a on na to má dohliadať. A on má samozrejme nie len orgány činné v trestnom konaní, on má iné zložky, má napríklad zložku tú kriminálnu políciu, to je tá spravodajská súčasť, potom má iné zložky polície, čiže on je štatutár. Táto nahrávka hovorí o tom, ešte raz a už sa opakujem, že nejakí ľudia v pozadí, o ktorých hovoria tento svedok a ten ďalší, momentálne dnes obvinený, aj vtedy bol obvinený bývalý policajt, že ten policajt vie o tom, že chodí nejaká osoba po Slovensku a má pripravených 10 miliónov na to, aby uplatil svedkov, ktorí zmenia výpoveď a vlastne skompromitujú a znedôvodnia bývalého šéfa finančnej polície Bernarda Slobodníka, ktorý vypovedá ako kajúcník aj na bývalého šéfa polície Tibora Gašpara a oligarchu pána Bodora a Pedera a ďalších funkcionárov polície. Toto, tá nahrávka, dá sa akceptovať, že prezident polície hovorí, že máme nejakú analýzu nahrávky, ukazuje verejnosti a že mu to umožnil samotný vyšetrovateľ? Vy ste povedali, že to bolo s porušením zákona podľa vášho názoru, ale keď by sme to prijali, že chce vysvetliť verejnosti, prečo museli zatknúť, dajme tomu, bývalého prezidenta polície, obviniť a takéhoto človeka, ktorý hovorí toto tomu druhému svedkovi, že vlastne nemali inú možnosť. Dá sa to akceptovať, že preto to vyniesol na verejnosť takýto dôkaz? Viete, ITP prostriedok je v prvom rade, alebo výstup z toho ITP prostriedku je o tom, že tie orgány činné v tom trestnom konaní, respektíve polícia, niečo získa a samozrejme na základe toho koná a získa ďalšie dôkazy, ktoré sú nespochybniteľné. Ak tu hovoríme, že tu boli nejaké peniaze na korumpovanie, tak toto je len zistenie, že asi sa to bude diať. Prečo už zverejňujeme dopredu niečo? Veď sme zmarili. Zmarili sme, že sa to skutočne udeje, ak je to pravdou. Ak je to pravdou. Tak v tomto to považujem za úplne choré a v rozpore so zákonom. Pretože ešte raz hovorím, nahrávka je o tom, že ma niekde posúva a ja zabezpečím dôkazy. Čiže niekto niečo pripravuje, ja som cez ITP prostriedky získal tú informáciu a potom získam dôkazy, že sa to skutočne stalo. Pretože ešte len nejaké verbálne vyjadrenie samo o sebe ešte moc neznamená. To ešte, keď sa bavia ľudia z rôznych dôvodov, to ešte neznamená, že to skutočne
nastane, že to skutočne bude. A zverejňovať výstup ITP predtým, ako sa niečo ešte ďalej získa, tak to je podľa mňa marenie spravodlivosti. Aby sme boli presnejší, žiadali sme prezidium policajného zboru po tejto tlačovke aj informáciu, či táto nahrávka vznikla legálnym spôsobom. Ako môže vzniknúť takýto odposluch, alebo respektíve, aby som bol presnejší, takéto nahrávanie rozhovoru nejakých osôb, aby bolo legálne? Pre políciu a pre políciu použiteľa. To je trošku zložitejšia otázka, ale štátny orgán môže samozrejme použiť ITP techniku, ale je presne stanovené zo zákona, akým spôsobom, inými slovami alebo skrátenými slovami povedané, musí mať na to príslušné povolenie, či už súdu, prokurátora a tak ďalej. Občan, pokiaľ nahráva osobnostný prejav niekoho, je to trestný čin. Ja tvrdím, že áno, sú prípady, že to trestný čin nie je, pokiaľ zachytí občan páchanie trestnej činnosti. Páchanie trestnej činnosti. To znamená, že keď niekto za mňou príde a bude ma vydierať a ja si ho nahrám, tak to je určite v súlade so zákonom, pretože nikto nemá oprávnenie podľa našich zákonov a predpisov, aby ma vydieral. Čiže to není jeho osobnostný prejav a nezasahuje mu takouto nahrávkou do osobnostných práv. Inými slovami, ak svedok je bezprostredne videl napríklad vraždu alebo závažný trestný čin a tak ho použijeme ako svedka a popíše za akých okolností. A keď to ešte stihne aj nahrať, nafilmovať, prečo by sme to nepoužili? Veď nezasahuje do osobnostných práv, veď nahráva protiprávne konanie a to nikto nemá v talóne, že toto je osobnostným právom. Neviem, či ma chápete. Áno. Čiže vždy treba urobiť v prvom rade analýzu toho, či ten zabezpečený dôkaz bol, respektíve nebol, v súlade so zákonom. Ak nebol v súlade so zákonom, nie je možné ho použiť. Paragraf 119 trestného poriadku, to je dokazovanie, jasne hovorí, že za dôkaz je možné použiť všetko, čo je získané podľa tohto zákona alebo podľa osobitného zákona. A osobitný zákon to je zákon, ktorý nás chráni pred nelegálnym odpočúvaním. Ale tam sú. A tento svedok, ktorý túto nahrávku vyhotovil, Peter Petrov, ktorý vlastne usvedčuje z toho korupčného konania špičkových predstaviteľov štátu, tak a o ktorom hovorí protistrana, aj politická strana Smer, že je to jeden svedok, ktorý je nedôveryhodný, tak on to tvrdí, že to vyhotovil svojvoľne, bez nejakého procesného postavenia, iba preto, aby sám seba ochránil, lebo na tom stretnutí sa obával niečoho. A on to hovorí, že to je ilegálna nahrávka. Ale napriek tomu s ňou policajt, celý prezident takto verejne vystúpil a hovoril, že je to prepis tej nahrávky. Dá sa to akceptovať, toto tvrdenie? Ešte raz hovorím. Ak zachytil ITP prostriedkom činnosť, respektíve rozhovor, ktorý sa týka protiprávnej činnosti, tak si myslím, že dá sa to použiť. Dobre, a táto nahrávka, ktorú ste aj vy mali počuť, tak zachytila takúto činnosť podľa vás? Podľa mňa moc nie, pretože tam sú nejaké vyslovené názory a tak ďalej. Je to len nejaké podozrenie, nič konkrétneho tam nie je. Takže pustíme si ďalšiu časť odtiaľ, kde sme to zastavili, aby sme sa dozvedeli viacej z tej nahrávky a možno porozumieme tomu trestnému konaniu, ktoré tam údajne policajt alebo vyšetrovateľ vidí. Oni nevedia, že či on sa niekde priznal alebo nepriznal, či je niekde nejaký výsluh alebo úradný záznam. Či je to... Tam sú 7 cifier na rozpočtu. Čak áno, ale... 7 nul, takto. Ja som počul, že Ciskári majú, že kúpili ten Pegas, ten systém, čo majú maďarskí novinári, že ti pustia do telefónu a že ťa počúvajú a neviem čo všetko. A poznám toho človeka? Ja som v živote prvýkrát počul to meno.
takže neviem. So mnou už tak prišli, že vedeli, že mňa poznajú, takže oni boli oslovení. Vieš, nie tých, čo aj ja poznám, ja som nebol s tým prvátorom. Ja som ich aj potom poslal do viete čo, že ja ani na jednu stranu, ani na druhú stranu. Ale to opicky to je starý, on je tej... No ale on je spomínaný aj na tej chate, on rozprával, že opicky nehal odkaz Ficovi, že... Tento že... konkrétne, že tento človek chodí po mne. Chodí po týchto, ktorí sú akože aspoň trošku z tejto strany, alebo potom také zastrašovačky, že urobíme teda jedné a takéto p***, vieš? A to je policajtný človek? Specifická? Nie. Kto si dovolí? Že vraj nie, alebo možno, že... Nie, ale ja neznam, že kto si dovolí, kto si dovolí dneska prísť. Že vraj si to preverovej na tiske a že nevyskočujem tam tam človek. Takže ja neviem. Vieš, ako to je, keď je legalizant na tiske, hlavne v iných dokladoch, lebo kto si dneska teraz si zoberie, že príde za mnou alebo za pastom a začne, že zoberieme ťa, keď nepovie všetko, tak ako on vie, že nezoberú jeho za to, nepríde takto, že za cudzími nepríde. Stanovisky to nehodí. Takže hľadá vždy cestu na niekoho. Ale to mi akože bolo povedané, že toho, keby si týto, tento vašej strany, že ma hodili, že kde on chodí, alebo na nejakú takú sredku, alebo niečo, tak by to vedeli vyskadať. A zase ja nechcem... Ale vieš, nechápem, že... Poďka, ja ešte ľudí nepovedám, že ščurilom... Takže, áno, prídeme aj k tomuto. Takže zachytil ešte raz tu protiprávne nejaké nebezpečné konanie, ktoré by sa dalo akceptovať tým spôsobom, ako nám to predložil prezident policajného zboru? Podľa mňa nezachytil. Takýto rozhovor nie je rozhovor, ktorý dokazuje o páchaní konkrétnej trestnej činnosti. Pokiaľ má kriminálna polícia takéto informácie, má ich využiť, majú sa samozrejme zabezpečiť ďalšie dôkazy, či sa niektoré veci potvrdia alebo nepotvrdia. Ak sa nepotvrdia, nemôže sa takáto vec zverejňovať, pretože je to podľa mňa zásah do osobnostných práv, pretože pri takomto bežnom rozhovore všeličo sa môže povedať, ale ešte raz poviem, ak sa niečo povie, musí sa zistiť, či sa skutočne to verbálne nejaké vyjadrenie aj naplní. Hej. Ak je to len v nejakých verbálnych vyjadreniach, to ešte nič neznamená. Pán prezident povedal aj to, a preto to hovorím, lebo on zverejnil túto časť a hovorí, že mu to vyšetrovateľ, takže musíme sa opierať stále o to a máme tu nahrávku, takže ju takýmto spôsobom analyzujeme a porovnávame, či to, čo prezident ukázal, bola analýza, alebo to bolo niečo iné a vrátime sa k tomu, akým spôsobom to vyhodnotil aj samotný sudca pre prípravné konanie, ktorý mal rozhodnúť o tom, či dvaja páchatelia, bývalý prezident PZ a tento policajný, bývalý policajný vyšetrovateľ na tej grafike, ten pán v tých okuliároch, urobili nejakú trestnú činnosť, ktorá súvisí aj s touto nahrávkou. Takže chcel som sa spýtať, že či policajti, keď už to zverejnili ako nahrávku, ako rozhovor, tak či už sa dá predpokladať, že mali povedať teda verejnosti, alebo mali by povedať verejnosti, že už sme išli po tých krokoch ďalej, lebo ten rozhovor toho vyšetrovateľa predsa na niečo mohol naviesť. Ale prezident polície povedal, že obsah nie je dôležitý. Dôležité je, kto sa rozpráva. Takže obsah nie je dôležitý, to, čo počúvame, nie je dôležité. Dôležité je, kto komu čo hovorí. Ako tomu to rozumieť? Ešte raz sa vrátim. Zverejniť túto časť, by som povedal, dôkazov, je veľmi nesprávne a protizákonné. Ak polícia má takéto materiály v rukách, tak má vykonávať ďalšie dôkazy, buď sa to podozrenie potvrdí, alebo vyvráti. Ako náhle sa vyvráti, tak je to nepoužiteľné. Je to nepoužiteľné. Ako náhle sa to potvrdí a získajú sa ďalšie dôkazy, tak potom v kontexte sa to dá použiť ako celok. Ale vytrhnúť len nejaké verbálne vyjadrenie a nevieme a nezistili sme, či skutočne to, čo tam bolo povedané, sa stalo a ako sa stalo, tak to je podľa mňa absolútne v rozpore so zákonom a takéto nahrávanie je a podľa mňa napĺňa aj znaky trestného činu. Tá nahrávka vznikla od pána Petrova v roku 2022. Dneska máme 2023, koniec leta.
Predpokladám, že vyšetrovatelia, my tu nie sme na to, aby sme im hovorili, čo majú robiť, lebo oni vedia, čo majú robiť, čak sú to profesionáli a ja ich vôbec nejakým spôsobom nespochybňujem. Predpokladám, že vyhodnocovali, keď získali tú nahrávku, čo sa tam hovorí, kto to hovorí, kde sa dá získať ďalšia osoba, o ktorej nehovoria, že ponúka tieto peniaze a nejakým spôsobom pátrali, preverovali. To je vlastne postup vyšetrovateľa, o ktorom hovoríte. Presne tak. Ten vyšetrovateľ, pokiaľ mal, alebo kriminalista, pokiaľ má takéto informácie, výstup z ITP, tak má urobiť rad úkonov takých, aby preveril, či toto skutkové tvrdenie v tej verbálnej podobe skutočne má aj odraz v tom, by som povedal, normálnom živote. Či došlo k spáchaniu trestného činu, alebo či nedošlo. To ešte samotná nahrávka nič nedokazuje. Samotná nahrávka sama o sebe ešte nič nedokazuje. Vznikla vo februári 22. Dnes tlačovka bola pred krátkym časom. Policajti predpokladám, že už vedia, kto čo hovorí, kde hovorí, komu to hovorí, kto to ponúka a tak ďalej. Nie? Z toho času. Ak sa zadokumentuje, že niekto skutočne ponúkol peniaze, tak potom samozrejme aj tá nahrávka má svoju hodnotu, pretože je to, čo bolo povedané, skutočne sa aj zistilo. Ale ako náhle máme len tú nahrávku a nič sa nezistí, tak potom je, o čom je tá nahrávka. A tá moja otázka vedie k tej druhej otázke, ktorú teraz položím. Áno. Po viac ako roku a pol vychádza polícia s touto nahrávkou z časti ako analýza von, pretože prišlo k zadržaniu dvoch ľudí, predvedeniu na podanie vysvetlenia, alebo respektíve v čase ten pán svedok, ten Štál a Tibor Gašpar dostali obvinenie pre korupčné konanie a tak ďalej. Potom príde táto nahrávka na verejnosť a prezident policie hovorí, že musel som obviniť a žiadali sme väzbu. A teraz prídem k tej podstatnej veci. Sudca pre prípravné konanie, ktorý aj na základe tejto nahrávky mal rozhodnúť o týchto dvoch obvinených, že musia byť stíhaní väzobne, lebo na slobode by mohli vplývať na svedkov a mariť vyšetrovanie, tak tento sudca, pán Hrubala, to je predseda špecializovaného trestného súdu, povedal, že takto parafrázovaná nahrávka, ktorá bola zverejnená prezidentom polície, je nepoužiteľná. Vôbec z toho nevyplýva kolúzne konanie. Preto títo dvaja obvinenie môžu byť stíhaní väzobne a musia byť stíhaní na slobode. Obsah tej nahrávky treba preveriť, lebo sú tam závažné informácie alebo zaujímavé. Ale prokurátor, a predpokladám, že prokurátor konal na základe vyšetrovateľa, čo mu dal do rúk a s tým sa stotožnil a išiel s tým za sudcom, tak povedal pán Hrubala, že prokurátor až nepodstatným spôsobom parafrázoval celý kontext nahrávky a takto sa to nesmie urobiť. A vy ste tú nahrávku počul celý. Zo začiatku je to o nejakej nákupe nejakého stroja na úpravu kovov a záver, ďalšia hodina je o tom, že idú stavať domy a potrebujú nejakého geodeta. Ale to je to, čo hovorím ja. Ak mám výstup z ITP, musím urobiť rad ďalších úkonov, buď sa niečo preverí, niečo zistím a keď zistím protiprávnu činnosť, tak je to iné. Ale samotná nahrávka bez toho ďalšieho preverenia, bez ďalších dôkazov, bez ďalšieho zistenia, presne to je len nejaké parafrázovanie. Ja nemôžem vytrhnúť toto a toto ukazovať, dokonca púšťať to verejnosti. O čom to svedčí? No, svedčí to o tom, že skutočne tie orgány činné v trestnom konaní nie sú nezávislé. Čiže to je zlé. Je to veľmi zlé, že vstupuje do týchto procesov policajný prezident, ako som hovoril, on je štatutár, nie je orgán činný v trestnom konaní. A vôbec zverejňovanie takýchto vecí, vytrhnutých z niektorých spisov, z kontextu, je viac ako neprofesionálne, škodlivé, nesprávne a protizákonné. Novinári sme konfrontovaní už niekoľko rokov tým, že získavame informácie zo spisov a ich publikujeme. Hovorím o tom rozhodnutie o väzobnom stíhaní, rozhodnutie o obvinení, hej, alebo vznesenie obvinenia.
spomínam si na prípad, keď bývalá štátna tajomnička ministerstva spravodlivosti skončila výsluch a do pol hodiny sme mali jej výsluch v rukách a sme ho publikovali. Naozaj ja tiež bojem do svojich radov, už mám pocit, že sa tá žurnalistika nerobí v takom rozsahu, že získavam, pátram a takto, ale stačí, že získam nejaké uznesenie obvinenia, prepíšem ho. V podstate policajt mi sám povie, ako to vníma, prokurátor mi sám povie, ako to vníma a odstále urobím investigatívny článok a takto to dám von. A potom sme konfrontovaní, že sú úniky z vyšetrovania, vy sami advokáti to napádate. Ale teraz došlo k inej veci. Teraz nám sama polícia dala materiál z vyšetrovania. A preto sa pýtam, či ste vy videli, teda ak ste to už videli, na tej tlačovke, že ste videli naozaj analytický prepis, alebo prepis nahrávky, alebo čo to bolo? Bolo to len parafráza? Ja hovorím, viete, kladiem si otázku, čo je to analýza nejakej nahrávky. Samozrejme, analýzu si ten orgán činný v trestnom konaní musí urobiť, ale tá analýza musí smerovať nie, že na základe tej analýzy ja budem tvrdiť, že ten výsluch dokazuje toto alebo dokazuje niečo iné, ale tá analýza musí smerovať, aké úkony na základe tohto vykonám, aby som zistil, či niektoré skutkové tvrdenia sú tam pravdivé alebo nie sú pravdivé. Takže vodítko k ďalšiemu vyšetrovaniu? To je vodítko presne tak na ďalšiu činnosť. Takže je dôležitý obsah? Z obsahu musím vychádzať, ale hovorím, zmysel bude mať pre mňa tento obsah, respektíve či sa môžeme v tom dokazovaní o tento obsah oprieť, až potom, keď preveríme tie jednotlivé skutkové tvrdenia. To znamená, ak sa tu hovorí o korupcii, o pripravovanej korupcii, ak sa tu hovorí, že sú niekde nejaké obrovské peniaze na niečo ovplyvňovanie, tak samozrejme tá analýza musí smerovať k tomu, aby som urobil patričné opatrenia a zisťoval ďalej, či sa to skutočne deje, alebo je to len nejaké jalové tvrdenie. Ak poviem verejnosti, že obsah nie je dôležitý, ale dôležití sú dvaja svedkovia, ktorí navzájom, alebo jeden z nich hovorí, že treba ovplyvniť svedkov, tak potom čo tvrdím? Samozrejme, keď je rad dôkazov, naozaj skutočne nejaké dôkazy smerujú voči nejakým ľuďom, ktorí páchajú trestnú činnosť alebo sú dôvodne podozriví a samozrejme schádzajú a mám aj nejakú nahrávku, že sa bavia o tejto trestnej činnosti, tak iste, že má aj význam, kto sa stretol a kedy sa stretá, ale zase musí to byť v kontexte nejakých ďalších dôkazov. To vtedy zmysel má. Ale pokiaľ toto nemám v ruke, tak dôležitý je len ten obsah. A ešte raz poviem, na základe obsahu musím robiť také opatrenia, aby som zistil, či skutočne to, čo tu bolo odprezentované, sa aj stane, respektíve sa deje. Jedna psychologická teória, alebo respektíve psychologické smery hovoria o tom, že volá sa to gestalt. A gestalt je vlastne psychológia celku, ako celok. Takže keď sa pozriem na túto nahrávku, a pozerám sa na ňu iba výsekom nejakých 28 minút z hodiny a pol, tak sa zameriavam iba na nejakú časť a vidím tam to, čo vlastne vidieť chcem. Keď sa na to pozerám ako celok, tak sa vlastne používam tento gestalt a dávam do súvisu všetok kontext, ktorý z toho vyplýva. A o tom ste teraz hovorili. Poďme k tej ďalšej časti, lebo tam už hovorí ten svedok, ktorý by mohol byť ovplyvňovaný na návrh alebo na tvrdenia toho bývalého vyšetrovateľa, ktorý je teraz stíhaný, taktiež obvinený a rozpráva o tom človeku, ktorý vie, že je tam 10 miliónov eur minimálne a skladajú sa na to aj obvinení ľudia napojení na opozičnú politickú stranu. Takže posuneme to ďalej, lebo to je o tých vyšetrovateľov, ktorých verejnosť už pozná ako Čurilovcov. Čurilov, ja som Čurilu videl 1,5 minúty, keď ho Kalavský doniesol do kancelárie, tak to mal rúško a ja by som ho niekedy ho ukázal, ja neviem, ak videl. A všetci rozprávajú, že ja s Čurilom som komunikoval, neviem čo všetko, ja neviem, ak vyzerá. To nie, ani by som nesel tej inšpekcii, si to hovoril. Skôr týmto práve, že nejakú hnotka, že to je inšpekcii. Čo, kto to je? Nejaký Jozef Štefanov. Jozef Štefanov.
Štefanov, také ruské bol. Štefanov. Toto nech si zistia, že kto je, keď majú Štefanov. Jeden bol upiťov, čo všetko, ale z Ivanky. Skade, nevieš. Neviem, ale to viem, že keby si to dal týmto odkaz, len taký odkaz, ale povedz, že pasta ti prosím. Čiže ale aj pasta to vie odkazať. Kom? Cez toho hlasa. Cez toho, čo chodia, to im kávu varil. Ty z toho reštartu. Ale to je inšpekcia. Ale to je obchod. Inšpekciu oni majú túto, Kandu, Srnka, Santusová. Oni chodia... A to totálne. Oni chodia... Toto je z tej inšpekcie, čo je na Nivách. Tam, kde mňa realizujú, aha, alebo obvinili. A obkop je tí, čo sú... Ale to sú to vyčiteľo, nie? Nie, nie. Ja za to, že ideme teda tieto p***e. Áno, áno. Tento Laco, tento chodia. Oni chodia, hovorí, že ide, teraz ide za Čurilom a tam oni chodia. A oni s nimi v týme? Oni s nimi v týme, oni tam asi vedúci, nie? Ja neviem, to je. Ja som nesedujem inšpekciu, lebo zase ja nechcem... Koho ti pomôcť? Aj, a kedy to vyplatia? Ešte to ku mne! Nie, to bolo podľa mňa okamžite prikysnené. Ale vieš, tak ako majú istotu, že dajú ti peniaze a že povieš, čo povieš? Ja neviem, jak to chceli, alebo nechceli, že to je jedno. Takže... Ale museli vedieť, že by som to pripravil opäť. Bez toho, aby sme vedeli, aké kroky urobila polícia a vyšetrovatelia, dá sa to vnímať ako ovplyvňovanie jeden svedok polície, druhého svedka polície? Jeden svedok polície, obvinený momentálne, pardon, ten pán v tých okuliároch tvrdí, treba nájsť nejakým spôsobom zmenu svedeckého svedke výpovede, lebo treba toho bývalého šéfa Slobodníka finančnej správy nejakým spôsobom znedôverniť. A ten Peter Petrov je práve ten, ktorý drží tie svoje svedectvá a aj vďaka ním vyšetrovateľia Čurilu a spol vedia stíhať špičkových vrcholových predstaviteľov polície, ktorí sú už aj niektorí pravoplatne odsúdení za obrovskú korupciu v tomto štátnom sektore. Samozrejme, už takéto konkrétne skutkové tvrdenie, že je potreba poskytnúť financie, je potreba niečo ovplyvniť, to už je vážne, to už by som povedal, to je dôvodné podozrenie zo spáchania trestného činu, to už není bežný rozhovor. Tam treba na tom nejakým spôsobom reagovať, ale v každom prípade byť vyšetrovateľ, urobil by som také opatrenia, aby som zistil, či sa skutočne toto naplní, alebo zostane to len v tej podobe nejakého verbálneho prejavu. Ale pokiaľ sú tam dvaja a ten jeden niečo konkrétne ponúka, no tak to už je v podstate naplnenie znaku trestného činu. Vrátim sa k tomu súdnemu konaniu, ktoré predchádzalo tej tlačovke a vlastne súviselo s týmto. A ten sudca povedal, že, znova to poviem, parafrázovať rozhovor takým štýlom, ako to bolo parafrázované, je v podstate neprípustné. Je to práve preto, že musíme ísť naozaj v kontexte tej nahrávky celej. Aby som teda bol naozaj že objektívny, tak prichádza mi na úm, keď nebol to prezident polície, ale v minulosti to bol jeden z obvinených práve politikov tejto opozičnej strany, pán Kaliňák, ešte keď bol minister vnútra, vytiahol zo spisu z prípadu napadnutej maďarskej študentky Hedvigi Malinovej blúzku, na ktorej bolo napísané nejaké slova a pochádzalo to priamo z vyšetrovania a on to prezentoval. Tú tlačovku asi si pamätá každý slova, každý človek, ktorý ju videl, takto Kaliňák ukazoval, že to mala na chrbte vzadu, jak si to mohla napísať a tak ďalej. V podstate negoval tento dôkaz a to bol minister vnútra. My sa teraz bavíme o prezidentovi polície, ktorý dostal dôkaz od vyšetrovateľa. Hovoríte, že to je to scestné, je to nonsens, je to protizákonné. Takže asi zrejme toto veľmi radi robia funkcionári takýchto inštitúcií a prezentujú s takýmito sa dôkazmi a následne po rokoch sa hádajú, kto má pravdu alebo kto dáva tým verejnosti lepší pohľad na to konanie, ktoré robí.
To isté, čo som povedal k policajnému prezidentovi, to platí aj k ministrovi vnútra. Minister vnútra určite nie je orgán činný v trestnom konaní a absolútne mu neprislúcha, aby sa vyjadroval, hej, k dôkazom v konkrétnom vyšetrovanom prípade. Ja som robil skoro 16 rokov orgán činný v trestnom konaní, vyšetroval som rad závažných trestných vecí a nikto mi takýmto spôsobom nevstupoval a keby mi aj vstúpil do toho, tak by som podal na ňo trestné oznámenie za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, pretože skutočne minister nemôže a nemá oprávnenie, aby vôbec hodnotil dôkazy a takýmto ešte spôsobom na verejnosti. Keď ste boli vyšetrovateľom, povedal ste, že sa to nestalo, ale predsa len, viete si to predstaviť, dneska to už vidíme, že sa to dá, príde vyšetrovateľ za prezidentom polície a povie mu, toto vám umožňujem, aby ste to zverejnili, vysvetlíte verejnosti niečo, povedzte niečo verejnosti týmto dôkazom a dávam vám to do ruky a tak. Lebo to hovorí pár prezident, že mu to vyšetrovateľ povedal, že toto môžeš. Čo tým potom vyšetrovateľ sleduje? Lebo môže to byť nejaká stratégia, taktika, keď vyšetrovanie stojí, nevie sa hýbať, tak niečo sa verejnosti pustí. Máme takéhoto vraha, máme takýto profil, človeka hľadáme. Hej? Ale toto asi nie je ten prípad. Pozrite sa, vyšetrovateľ musí postupovať podľa trestného poriadku. Ak sa toto stalo, čo prezentoval prezident, čo moc tomu neverím, že to takto bolo, bolo to podľa mňa úplne opačne, ale dobre, ak to takto bolo, tak to pochybil samotný vyšetrovateľ. Pretože nemôže žiadať v svojom prípade, aby mu niečo zverejnil prezident policajného zboru a ešte to nejakým spôsobom okomentoval. To je absurdné. Absurdné. Vy ste boli vyšetrovateľom, keď bol minister vnútra pán Šimko. Zhodou okolností, musím to spomenúť, konflikt medzi prezidentom polície pánom Hamranom a pánom Šimkom, ktorý bol spustený práve pretože pán minister poverený, pán Šimko nedávno, kritizoval postup polície pri tej brutálnej vražde Mačetov a povedal, že je mu to smutno, keď polícia si, a teraz len parafrazujem, nechcem, aby som sa nikoho dotkol z vyšetrovateľov a tak, tú prácu neurobila dobre a voči tomu sa ohradil pán prezident polície, pán Hamran, tlačovkou, opäť. A potom došlo do toho konfliktu ďalej, že sa zo strany pána prezidenta hovorilo o tom, že pán Šimko povedal, že polícia nemôže mať rozviazané ruky alebo svoj vôľ konať a tak ďalej. Ako vy ste tomuto rozumeli celému? Keď aj poznáte pána Šimka samozrejme. Tak to musím upraviť. Ja už som bol v advokácii, keď nastúpil pán Šimko za ministra vnútra a dokonca ma oslovil a bol som aj v jeho poradnom zbore. Takže si to dobre pamätám. Ono, ja myslím, že nebolo to dostatočne vysvetlené a podľa mňa to ani možno pán Šimko nemyslel zle, ale zle to odprezentoval. Jedno je pravdou, že policajt je a musí byť riadený vedením policajného zboru, ale tu treba ortodoxne rozlíšiť, čo je procesná samostatnosť a čo je činnosť policajta ako takého. Ja ako vyšetrovateľ som bol aj policajt, aj orgán činný v trestnom konaní. Ja som mal totálne procesnú samostatnosť v rámci rezortu. Moji nadriadení nemohli mi vstupovať do prípadu, rozhodovať a ukazovať dôkazy, jak sa to dneska deje. To neexistovalo. Ale zase na druhej strane, táto moja procesná samostatnosť tiež nebola bez hraníc, pretože ma kontroloval prokurátor. Každé moje rozhodnutie do 48 hodín som musel zaslať prokurátorovi. A prokurátor posúdil, či moja činnosť je alebo nie je v súlade so zákonom. A ak nebola v súlade so zákonom, tak mi jednoducho to rozhodnutie zrušil. Prokurátor mal také oprávnenie, že mi mohol aj odňať spis a prikázať, aby to robil iný vyšetrovateľ.
Dokonca si ten spis mohol zobrať a mohol to priamo vyšetrovať prokurátor. Čiže aj tá moja samostatnosť v tom prípade nebola úplná, lebo som bol kontrolovaný prokurátorom. Ale zas na druhej strane som bol aj policajt. Čiže tak, ako povedal minister Šimko, nebol som tam bez hraníc. Môj šéf ma kontroloval, či chodím do práce, aké mám lehoty, či vyšetrujem, viete, či konám. To nebol zásah do procesnej samostatnosti. To znamená, dokonca ešte nás kontrolovali, ako chodíme upravení. Či mám kravatu, či mám sako a tak ďalej. To nebola procesná samostatnosť. Čiže tam som bol podriadený tomu veleniu policajty, lebo som bol aj policajt. Ale tá procesná samostatnosť je niečo iné. A to tu nebolo ani rozlíšené, ani vysvetlené. A podľa mňa pán Šimko to neodprezentoval správne, ale nemyslel to určite tak, ako to vyznelo. To bola celý problém. Na margo toho iba hovorím, že lebo pán Šimko to povedal v podstate presne takto, ja to ocitujem. Bolo v tom ešte trošku niečo viacej, prečo nakoniec pán Šimko bol odvolaný prezidentkou, ale nie, priatelia, žiadne rozviazané ruky tu ľudia s pištolami a putami mať nesmú. Patria pod kontrolu politiky. Toto zdvihol zo stoličky pána Hamrana. Chápem, lebo políciu chceme, aby mohla byť nezávislá, aby chcela aby mohla vyšetrovať bez rozdielu na nejaký politický kalendár, aj to už odznelo. Ale potom terajší minister, pán Odor, povedal následne po tomto zásahu, tejto nahrávke a týchto zatýkaní šéfa SIS, hej, bývalého vyšetrovateľa toto Štála, obvinenie tam bolo ďalší funkcionári, tak ten hovorí, a to v podstate plus minus hovorí to, čo isto povedal pán Šimko, v momente, keď na základe, to je pán Odor, na základe dôkazov a faktov dospejú prokurátora a súdy k rozhodnutiu, kto budem vo veci dotknutých aktérov, či už je to SIS alebo polícia, ktoré spadajú pod kontrolu vlády, konať. Takže tieto inštitúty patria pod kontrolu vlády. A keď to povedal pán Šimko, že to musí byť pod politickou kontrolou, tak tu sa v prípade pána Odora nestalo nič a tu v prípade pána Šimka ten išiel z funkcie dola. Ešte raz hovorím, polícia musí byť pod kontrolou. Pokiaľ by polícia nebola pod kontrolou, veď tu máme policajný štát. Policajti si tiež nemôžu robiť, čo chcú. Musia samozrejme konať v súlade s ústavou, so zákonmi, nariadeniami a tak ďalej. Ale hovorím, tu treba veľmi ortodoxne odtrhnúť tú procesnú samostatnosť tých orgánov činných v trestnom konaní. Tam sú samostatní. Tam nemôžu byť pod kontrolou politiky. To k tomu nepotrebuje. Tam je ten orgán činný v trestnom konaní pod kontrolou prokurátora. Prokurátor zodpovedá, aby bol naplnený zákon, ústava a tak ďalej. Hej. Ale v inej činnosti, ako policajt, tak som musel byť kontrolovaný. Nemohol som si robiť, čo som chcel. Čiže to treba rozlíšiť. To treba rozlíšiť, pretože tá polícia robí aj ako orgán činný v trestnom konaní, to je úplne iný režim a samozrejme polícia má svoj režim. A ten režim je taký, že samozrejme to kontroluje sa až po ministra a minister je členom vlády a je nominant nejakej politickej strany, takže svojím spôsobom áno, tá politika do toho vstupuje. Politika rozhoduje, koľko bude policajtov, v ktorom regióne, aké bude zloženie tej polície a tak ďalej. To sú presne tie záležitosti, ktoré sa týkajú polície ako celku. Ale konkrétna činnosť orgánov činných v trestnom konaní je v súlade a riadená pod, alebo je v súlade s trestným poriadkom, musí byť vykonávaná. Hej. A ešte raz hovorím, aj to nie je bezhraničné, lebo tam vykonáva kontrolu ten prokurátor. A prokurátor, ten sa rozhodne, či túto vec ukončí v prípravnom konaní, zastavením, postúpením, tam je viac možností, alebo spracuje obžalobu a potom o tom rozhoduje iná súčasť, to znamená súd. Poďme k tej nahrávke ďalej. Ďalšia časť
z tej nahrávky je takáto. Ale museli vedieť, že... Dobre, ale mne nepovedali by som vyslovene, že on vieš, že teraz... Čau, ale počúvam, vieš, máš 300 tisícky ja čo mám informáciu, tak viem, že chodia takto, ale že oni čisto chcú, že aj klamať môže, že oni ťa zakryjú, že to je pravda. Uh-huh. Čak to, čo povedal, to bolo religiózne klamstvo. Bo mne povedať, že toto je... Štefanovič, čo mi poznal, Štefanov Jozef. Poznam Štefanov. Či to je pravé meno. Či na krycie dochody to ja neviem. Vieš. Ale, lebo ja som, keď ja som si to zistil až potom. Tak v živote nezistíš bol. Ja som si to až potom zistil, že takéto meno je to, aj som si to overil, až potomka to je. Ale akože mne vyslovia neponúka, že ak nie sú j***, neviem, či si kde na hodnú. Vlastne fotko, lebo nekým to je znovu. Fotku nemáš vyslovia. Ja len to napadlo, lebo ja zase nechcem zle ani u týchto p***vinkovcov, lebo na mňa žijú počte na srati za tým technopolom vieš, takže keby teraz... Ale čo si ty mal s technopolom? Tak tam si to... Tak čo, tak to vieš, čo na mňa natrebal ten tam si to riešilo? Myslím si, že keby niečo tam bolo proti tebe, už dávno to riešil. Už dávno by som bol jasný, no ty, ale... A on, ja viem zase, aký je Žilinka na hlúpený človek, že on určite... Počúva, ja keď ho počúvam, ak sa on vyjadruje, tak on je hlúpy človek. Takže on mňa má určite za p***. Z jednej strany by som sa tešil, keby má druhý verciu. Keby ho... Takže... Bavia sa svoje názory na... predsedal generálnej prokuratúry, mimochodom aj sám prezident polície hovoril, že... To pre mňa nemá nejakú veľkú výpovednú hodnotu. Voči tej tlačovke prezidenta polície sa ohradil aj samotný generálny prokurátor, lebo videl sa v tom. I keď polícia zverejnila tú svoju analýzu, o ktorej sme sa zhodli asi zrejme, že, alebo ste vypovedali, že to žiadna analýza nebola, bola to nejaká parafráza, o ktorej aj samotný sudca povedal, že tak toto nie, tak toto nie. Tak... a povedal, že však polícia nezverejnila mená. Ale vy ste videli tie vyčiernené mená. F, Ž, L... Tak to každý vie. Ako ešte raz? Každý vie, o koho sa jedná, aj keď je to vyčiernené. A keď sa povie, ako má funkciu v štáte, alebo na akom najvyššom poschodí pôsobí, napríklad... Vieme, o koho sa jedná. Tak bol to zámer prezidenta polície poukázať na tieto mená? Podľa mňa áno, lebo už vôbec... že toto sa takýmto spôsobom zverejňovalo, tak sa zverejňovalo aj o tých osobách, o ktorých sa o tam hovorilo. Pán prezident polície v inom rozhovore popral, že by mal takýto zámer a že by chcel, ale že keď trafená ho zagagala, tak sa asi ozvala. To sa asi... Je to samozrejme vyjadrenie pána prezidenta, ja ešte raz hovorím, bolo vôbec nesprávne, že sa toto udialo a že sa to v našej spoločnosti deje. Ja s tomu nemám čo povedať. Hovorí Peter Vačok, bývalý policajný vyšetrovateľ, špecialista na trestné právo a stále aktívny advokát. Ďakujem pekne, že ste prišli a že ste s nami túto analýzu nahrávky takýmto spôsobom vykonal. Ďakujem za pozvanie.